Asi 5 kilometrov na sever od Bardejova v hlbokých horách Ondavskej vrchoviny nad obcov Zborov sa rozprestiera, ale i rozpadáva ešte stále mohutný hrad Zborov. Aj po takmer 3 storočiach od zániku dokazuje svojimi zachovalými a pevnými múrmi vynikajúcu prácu staviteľov. Asi takto by mohla znieť rozprávka o Zborovskom hrade. Jej novodobé pokračovanie však má reálnejšiu podobu. Hrad Zborov aj vďaka nadšeniu dobrovoľníkov z občianskeho združenia na záchranu Zborovského hradu i samotnej obce opäť ožíva. Cestu na Zborovský hrad začíname práve na tomto mieste. Aj tento hrad, podobne ako ďalšie, je opradený množstvom povestí. Hrad Zborov bol postavený po roku 1317. Domáci Zborovčania nám potvrdili, že táto cesta je síce náročnejšia, ale zdoláte ju ani nie za 45 minút. Na hrad sa dá vyšliapať aj z Dlhej Lúky či z Bardejovských kúpeľov. Stačí si vybrať. O turistov tu nikdy nie je núdza. Kiaľ prichádzate? Z Liptovského Hrádku. Liptova. Treba pochvalu týmto chalanom udeliť, lebo treba tieto veci dávať trošku do poriadku. No. V okolí Hradného kopca v roku 1923 vyhlásili chránené prírodné územie. Dnes tu platí najvyšší stupeň ochrany prírody a tá vás privíta svojou krásou, neopakovateľným tichom a možno aj tajomnosťou. Veď s týmto kopcom sa spája nejedná povesť, napríklad aj tá o podzemnej chodbe, spájajúcej hrad s Bardejovskou radnicou. Túto poznávaciu cestu na Zborovský hrad sme však chceli absolvovať aj so zástupcami občianskeho združenia na záchranu hradu Zborov, ale i obce. Naše predstavy sa pre ich pracovné povinnosti nepodarilo zrealizovať. Z telefonického rozhovoru so starostom obce Jánom Lukáčom sme sa dozvedeli, že Zborovský hrad je už vo vlastníctve obce a obecný úrad má na jeho záchranu spracovaný projekt. Vďaka grantu pokračujú pod dohľadom pamiatkárov aj odborné práce. Veľký diel tu odvádzajú dobrovoľníci. Chcem trošku, aby to voľajčo z neho stalo aj pre naše deti. Ako dlho tu chodívate? No, chodívame tu už asi od minulého roka, októbri, čo sme založili to združenie, no a najprv len takto cez zimu brigadnícky voľajčo sa čistilo, pratalo, no a teraz už aj niečo sa už bolo. Čo je najťažšie možno tu? Čo robíte? Čo najťažšie bolo? Doprava materiálu hore. Som veľmi rád, že sa pohli ľady, že už to nie je také, keď stále to bolo zarastené. Zdola človek nemôže dostatočne vnímať majestátnosť tohoto renesančného opevnenia, až kým nestojí priamo pred ním, pred vstupnou bránou. Od dobrovoľníkov sa dozvedáme, aké to tu bolo všetko zarastené stromami a kríkmi. V okolí hradu najprv zbierali kamene, aby tu mohli kosiť a používať krovinorez. Vyrúbali stromy, ktoré rástli blízko pri múroch a koreňmi narúšali statiku hradu. Sami sa presviečame, že aj múry a bašty sú v stave. Nestabilné sú aj múry bývalej kaplnky. Silnejší vietor by azda dokončil dielo skazy, preto je potrebné rýchlo konať. My obdivujeme nadšenie i myšlienku záchrany hradu, ktorý vedie nepretržite boj proti zhubnému zubu času. V marci združenie vyhlásilo i verejnú zbierku a pokladnička na dôstojnom mieste to len pripomína. Zborovský hrad, niekdajšia renesančná pevnosť, teda ožíva a akákoľvek pomocná ruka je tu vítaná v ktorúkoľvek sobotu do polovice októbra. O ďalších plánoch a víziách samotného združenia i obce budeme samozrejme hovoriť aj v pripravovanej besede s ich zástupcami.